vítam trénerov za hosti Vladimíra Cifraniča, dobrý deň. Dobrý deň, pravde. A za DAC Marka Rossiho, dobrý deň, Marko. Na úvod poprosím trénerov, aby nám zhodnotili dnešné stretnutie, tak pán Cifranič, nech sa páči. Tak opäť, mne sa lepšie hodnotia zápasy, ktoré hráme vonku. Dnes sme prišli s cieľom nepustiť do začiatku zápasu domácich do nejakého tlaku. Vedeli sme, že to bude burlivé prostredie. A pre domácich sú tí diváci hráč navyše. Po zisku lopty sme sa snažili byť my aktívni, nebezpeční. Prvý počas by som zhodnotil, že bol taký vyrovnaný. My sme využili šance, ktoré sa nám naskytli. Domácich sme do nejakých veľkých príležitostí nepúšťali, aj keď samozrejme mali tam nejaké náznaky, ale polčas sme uhrali náš prospech. V druhom polčase mali, to sme očakávali, že domáci budú mať tlak a nástup. Ustali sme hlavne štandardné situácie, ktoré mali veľmi nebezpečné. Podržal nás pri nich Igor Šemrinec. Hráči sa obetovali jeden za druhého, zabojovali, takto si ja predstavujem, aby hrali aj v iných zápasoch, alebo vo všetkých zápasoch, hlavne v domácich. No a potom, samozrejme, domáci doma zbušili, by sme mali viac priestoru nejaké kontry, aj keď sme nemali toho veľa v druhom polčase, ale myslím si, že aj s dávkou šťastia, ale umne sme to obranili a v poslednej minúte gólom na 0-3 uzavreli zápas. Ďakujem pekne. Marko? It's difficult to comment on 0-3 at home. We are everybody disappointed for the result. We are sad for this kind of result here at home, but with them happened, this is the second time that them happened this season. We knew before that they are a good team with good, very good mobility in the middle, good speed forward, and good technical resources between midfielders and strikers, but I think it's difficult to say after 1-0-3, but in the first 15 minutes we had two clear chances, one unbelievable with Bayo, the other one was, I don't remember with who, but we had a chance. Today I think that we could continue on playing all the day, we will never score one goal, because we failed because the opponent was good on saving. The goalkeeper saved many situations. And then for sure was difficult for us. We did a couple of mistakes in the first half. There were a couple of players, to be honest, not in the better shape. And this happened. We lost 3-0 and we are really disappointed, but we have to see the glass half full and not half empty. Tak ťažko, samozrejme ťažko hodnotiť domácu prehru 0-3. Všetci sme sklamaní a smutní z tohto výsledku. Stalo sa nám druhýkrát tejto sezóne, že nás Trenčín doma porazil. A pred zápasom sme samozrejme vedeli, že je to kvalitný súper. Trenčín má dobrý tím, hrá veľmi rýchlo dopredu, má technických hráčov. V úvode v prvých 15 minútach sme tam mali dve čisté šance. To, čo Bajo zahodil, je až priam neuveriteľné. Takže, ale bol to asi taký zápas, že aj keby sme hrali celý deň, tak by sme nedokázali skórovať. Navyše brankár hostí zachytal naozaj veľmi dobre, takže veľmi ťažko sa nám presadzovalo. A okrem toho sme aj spravili niekoľko chýb, prvom polčase, za ktoré nás super potrestal. Takisto hralo svoju rolu to, že nie každému hráčovi tento dnešný zápas úplne vyhral, takže nakoniec to skončilo tým, že sme prehrali, ale treba pozerať na ten pohár, že nie je poloprázdny, ale do polovice naplnený.